vás tady vítám večer a chtěl bych tady mezi náma uvítat, pozdravit kamaráda Janka Pleniáka ze Svidníku. Dobrý deň, dobrý deň. A ďakujem František, Já moc mluvit nebudu, protože jsem jaksi indisponován, možná, že budu vyjad na záchod, tak se na mě nezlobte. Téma besedy je, aby nám bývalý primátor přiblížil, jak se žije ve Svidníku a je tam ještě velká socha generála Svobody. Asi jediná na území bývalého Československa. Dávam, předávám slovo. Ďakujem pekne. Ja na úvod budem stáť, ale potom si sadnem. Chcem veľmi pekne poďakovať Františkovi, že ma tu pozval. Ja vám chcem povedať, ako to bolo. Minulý rok, niekedy v lete, František bol vo Svidníku a mi tak krásne povedal: Honzo, přijdeš do Chrudiny a udeláme besedu niekdy. A u nás niekdy na Slovensku znamená, že o 5 rokov, o 10, o 20, niekdy. No. Ale to ja som nevedel, že kto to je František. A František mi volá: Honzo, v dubnu máme besedu. Takže som sa veľmi potešil, veľmi rád som prišiel. Musím vám povedať, že v Chrudini sa cítim ako doma. Chrudiny veľmi prirastlo k srdcu. Možno prvé stretnutie, kedy som prišiel do Chrudiny, bolo rok 1999-2000, keď som bol zastupca primátora. A veľmi sa teším, že je tu Roman, Mirek a Jarda, ktorí boli vtedy zastupcami primátora. Mám tu najkrajšie spomienky aj v tej dobe, kde som bol na plese. Takisto sme tu možno v roku 2000-2001, bola to taká pekná súťaž Miss krásy, takže sme si to užívali. A tá spolupráca s mestom Chrudín dlhé roky je veľmi, veľmi dobrá, úprimná a myslím si, že vznikli veľké také silné priateľské putá. Keď ja som začínal, pán primátor bol ešte pán primátor Liby, takže potom bol pán primátor Žezniček a teraz je pán primátor Pilný. A o tom, že sú také dobré vzťahy, svedčí aj to, že včera z Pardubic ma priviezol pán Žezniček, dneska na obed nás pozval pán Pilný a zajtra ma Roman odveze do Pardubic, takže to prepojenie je veľmi silné a za to ja vám chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať. Kedysi, keď sme boli mladší a keď sme niekde išli, tak stále sme sa pýtali alebo hovorili, že čo si kúpime, čo si v Chrudimi kúpime. A dneska hovoríme, že s kým sa stretneme. Že už asi je to o tých hodnotách, že stretnutie s ľuďmi vás ľudsky viacej obohatí, ak si niečo kúpiť. Takže ja som sa veľmi tešil, teším sa, že ste prišli. Ja by som mal takú predstavu, že ja by som bol veľmi rád, keby vy ste mi povedali, čo vás zaujíma. Ja vám jasne veľmi rád aj o Svidníku poviem, aj o Slovensku. Všetko to budú možno také moje subjektívne pocity alebo pohľady, akých vidím ja. Sused vo vedľajšom dome to môže vidieť úplne nikde inde, ale toto, čo vám poviem, to bude také autentické a úprimné, lebo to je moje videnie možno života na Slovensku. Tak sa hovorí, že o svojom meste, o svojej vlasti mali by sme rozprávať len to najkrajšie, takže ja sa budem snažiť, aby to bolo pozitívne, ale môžeme sa dotknúť témaj, ktoré možno sú menej príjemné, ale treba o nich rozprávať, takže ja sa tomu nevyhýbam a budem veľmi rád. Čo sa týka mesta Svidník, mesto Svidník je mladé mesto. Pochádza z dvoch dedín, Nižný Svidník a Vyšný Svidník. A dediny Nižný Svidník a Vyšný Svidník sa spojili v roku 1944 a vznikla jedna dedina Svidník. Je takou veľkou zaujímavosťou, že keď sa chcel Nižný Svidník spojiť s Vyšným Svidníkom, tak obyvateľia Nižného Svidníka, alebo opačne, napísali petíciu proti spojeniu s Vyšným Svidníkom a odvodňovali to tým, že obyvateľia Nižného Svidníka majú inú mentalitu ako obyvateľia Vyšného Svidníka. Našťastie tá petícia neprešla, takže vznikol Svidník. No a v roku 1965 sme dostali štatút mesta.
Vtedy vo Svidníku žilo okolo 2,5 tisíc obyvateľov. Najväčší rozmach Svidník zaznamenal za socializmu, lebo taká vtedy bola filozofia vtedajšej vlády, že jednak so spojením s Duklou a s Karpatskou-Duklianskou chceli podporiť ten región a aby ho podporili, tak vytvorili dve fabriky. Jedna fabrika boli odevné závody Kapitána Nálepku, kde sa šili obleky a oblečenie a tam väčšinou robili ženy. No a ženy mali mužov, takže vytvorili fabriku strojárne potravinárskeho priemyslu, kde sa vyrábali stroje pre potravinársky priemysel, tak tam sme mali zase mužov. Veľkou výhodou bolo, že vtedy fakt ten rozmach toho mesta bol, budovali sa bytovky, školy, čo bolo možno takým malelinkým minusom, že obyvateľov sme získali z dedíc, z okolitých, lebo všetci tí ľudia chceli bývať do mesta, robiť v meste, takže dediny trošku sa vyľudnili, ale mesto ráslo. V najlepšom období, možno v tých rokoch 89-90, mesto Svidník malo okolo 12,5 tisíc obyvateľov. Teraz sme niekde pod 10 tisíc. Ale to je také relatívne, lebo niekto má trvalý pobyt tu, žije v Bratislave a že ťažko sa to spočítava, ale ten úbytok obyvateľov vo Svidníku je. Mladí ľudia nám odchádzajú, to možno aj tu poznáte, odchádzajú za prácou, odchádzajú za vzdelaním. Veľa našich mladých ľudí študuje v Brne, študujú v Čechách, takže chcú ísť za tým lepším vzdelaním. No a potom už keď študujú v zahraničí, že sú tu u vás, už väčšinou sa nevracajú na Slovensko. Tu si zakladajú rodiny, odstávajú alebo idú ešte niekde ďalej. Ale to bereme také ako prirodzený vývoj. Veľa spolupracujeme s Poliakmi, možno na celom Podkarpatí odišlo niekoľko miliónov ľudí z toho regiónu, že je to proste taká realita a musíme ju rešpektovať. Mesto Svidník, ja som spomínal, je tam strojárenská výroba, odevný priemysel. Po revolúcii sa to trošku zmenilo, lebo tie odevné závody Kapitána Nálepku, on jednoducho prišiel súkromný investor z Talianska a potom presunul výrobu niekde inde, takže tá fabrika nefunguje, ale vzniklo trošku možno menej 3-4 také menšie fabriky, ktorých tých ľudí zamestnali, takže ten odevný priemysel vo Svidníku pokračuje, ale už možno nie v takom veľkom rozsahu, aký bol. Máme jednu obrovskú výhodu vo Svidníku, že Svidník je na ceste Via Carpatia. To je cesta, ktorá spája od Baltiku až dole po Grécko, ten hlavný ťah. Na Slovensku to je R4, v Poľsku je to S19 a teraz sa tam robia tie úseky tých diaľnic. Keď sa dorobia tie aj rýchlostné cesty, tak mali by sme mať celý ten diaľničný ťah prepojený a tak predpokladáme, že aj mesto Svidník by to mohlo pomôcť, že jednak v tej priemyselnej výrobe a v ďalších, čo by bolo super. Ďalšou veľkou výhodou je, že máme 20 km do Poľska. Poliaci sú veľmi silní, dneska v Poľsku je priemerná mzda okolo 2100 eur a oni sú takí rodinní obchodníci, takže možno do budúcna vznikne aj to, pán prezident Krosná sa ma minule pýtal ešte skôr, že či nemáme voľné pozemky. No ja sa opýtam, že na čomu pozemky, taká otázka, no že radi by už tých investorov, ktorí majú kde umiestniť v Krosne, by ich posunuli k nám na Slovensko. A dneska 60 km s Chrudimi do Prahy ľudia chodia do roboty, takže to nemal by byť nejaký problém. Takže myslím si, že toto mesto by pomohlo. Svidník je mladé mesto, pekné mesto, neveľké mesto, tak ja hovorím, dobré miesto pre život. Je to kozmopolitné mesto, toto je zaujímavé, že vo Svidníku žijú Slováci, Rusini, Ukrajinci, máme aj Čechov, aj Poliakov v takom menšom počte. To nažívanie je veľmi dobré. Čo sa týka vierovyznaní, zase sme tak rôznorodí. Najviac vo Svidníku je grekokatolíkov, pravoslávni a rimokatolíci, ale máme aj myslím si, že aj evanjelikov, ale to spolunažívanie je veľmi, veľmi dobré.
Čo sa týka športu, máme veľmi dobré úspechy vo volejbale. Svedník dlhé roky hrá extraligu, takže tam si myslím, že aj dospelí, ale aj mládežníckych klubov sa darí. Sú tam ľudia, ktorí sú nadšení. Máme už dlhoročnú takú históriu, je Dukelský beh mieru, ktorý sa beží z Dukly do Svidníka, to je 20 km. Ten tiež každý rok počet účastníkov je oveľa viacej, ako sa niekedy začínalo, takže tých aktivít je veľa. Všetko záleží, tak jak tu u vás, vďaka aktívnym ľuďom, osobnej zaangažovanosti, dneska sme tu. Takže aj v tom Svidníku, keď sa nájdú dobrí zaangažovaní ľudia, ktorí chcú realizovať svoje aktivity, tak mesto im potvára dvere, pomáha, ale všetko to stojí na ľuďoch. Čo sa týka histórie, a možno o tej by som trošku viacej porozprával, mesto Svidník je spojené s vojenskou históriou. Ona tá história je smutná vojenská, lebo vojenská história nie je veselá, ale my sme stále hovorili, že aj ten cestovný ruch, aj to povedomie o Svidníku chceme budovať na vojenskej histórii. A je to také zaujímavé, že Svidník je spojený aj s prvou svetovou vojnou, aj s druhou svetovou vojnou. Kedysi za socializmu, vy si to pamätáte, viacej sa rozprávalo o druhej svetovej vojne. Tá prvá svetová vojna bola taká trošku tabu. Aj deti v školách sme sa učili druhá svetová vojna od roku 1939 po 1940, ale prvá sa len tak okrajovo spomínala. A teraz nadšencom v našom regióne začali sme objavovať prvú svetovú vojnu. Veľké množstvo cintorínov z prvej svetovej vojny sa rekonštruovalo, sa poobnovovali, označili, takže či to už tam je Nižná Polianka v našom blízkom okolí, ale aj ďalšie dediny, ktoré sú, si tie cintoríny obnovili, rekonštruovali. A tí mladí ľudia sú veľmi aktívni. Oni aj zisťovali, akí vojaci sú tam pochovaní, robili databázu, publikujú, vydali knihy. Takže z toho pohľadu si myslím, že robia veľmi dobrú a dôležitú prácu. A čo nám dáva taký ešte priestor na veľkú spoluprácu, veľa projektov robíme spolu s Poliakmi. Že Poliaci, my spolu hraničíme, takže keď prebiehali boje prvej svetovej vojny, vojna nepozná hranice. Takže tá vojna prechádzala cez Gorlice, prichádzala k nám do Nižnej Polianky a ďalších tých obcí. No a teraz máme takú ambíciu vytvárať turistický ruch založený na prvej svetovej vojne. Vytvára také turistické balíčky, turistické trasy, ktoré by sa ponúkali napríklad ľuďom z Česka, ktorí majú záujem o prvú svetovú vojnu, že vedeli by sme im poskytnúť alebo ponúknuť 3-4-dňový pobyt spojený s históriou prvej svetovej vojny. Takže toto si myslím, že bolo by veľmi atraktívne. No a potom to najdôležitejšie, možno čo František aj spomínal, je to druhá svetová vojna, Karpatsko-Duklianská operácia. Vo Svidníku je pamätník vojakov Červenej armády. Stále pri každom jednom vystúpení sme hovorili, že nikdy sme nepovedali, že nie je to pamätník Červenej armády, ale stále sme hovorili, že je to pamätník Červenej armády, kde je pochovaných 9 000 vojakov. Rusov, Bielorusov, Ukrajincov. A keď si predstavíte, že dneska Svidník má okolo 9 000 obyvateľov a na pamätníku je pochovaných 9 000 vojakov, tak je to obrovské číslo. Lebo keď zarezonuje vám, že 9 000, ale keď poviete, že tak ako celé mesto, tak toľko vojakov je tam pochovaných. A toto aj tu zarezonovali také otázky, že ako sa vo Svidníku verejnosť alebo na Slovensku stáva k tej vojenskej histórii. Musím povedať, a na to som hrdý, aj sa teším, že to tak je, pamiatka tých vojakov Červenej armády vo Svidníku je nedotknutelná. Jednoducho podarilo sa, že naši starí rodičia, ktorí tú vojnu prežili a naši rodičia, ktorí boli deti ešte počas vojny, dokázali preniesť aj na tie mladšie generácie tú úctu a vďaku určitým ľuďom, ktorí v tej druhej svetovej vojne bojovali a zahynuli a sú pochovaní vo Svidníku.
Snažili sme sa aj mesto, ale aj cez Slovenský zväz protifašistických bojovníkov, ale aj školy robiť rôzne aktivity, aby to povedomie sme predávali ďalším generáciám. Takže stalo sa nám veľakrát do toho roku 89, že aj novinári, že či nechceme prehodnotiť, a stalo sa nám aj, že prišli z iných krajín a že či sme neuvažovali pamätník alebo tak nejak, že či to chceme aj naďalej podporovať. Ale musím povedať, že Svidníku nie je jedného človeka, ktorý by to spochybnil, alebo my si tú svoju vojenskú históriu v tom Svidníku hrdo chránime a tak som hlboko presvedčený, že ona potom prejde aj na ďalšie generácie. Mesto Svidník je veľmi spojené s armádnym generálom Ludvíkom Svobodom. To je taký svetlý príbeh našej histórie vo Svidníku. Karpatsko-Duklianská operácia začala v Krosne 9. septembra 1944. A z Krosna do Svidníka je 60 km a Svidník bol oslobodený 19. januára. Takže keď si viete predstaviť tých 60 km, jaké tam museli byť ťažké boje a čo všetko sa tam dialo, tak bolo to asi strašné a museli tam byť veľmi, veľmi náročné a ťažké podmienky, tie bojové, ktoré aj tí priami účastníci, som mal čest s nimi rozprávať, tak spomínali. Keď budem ešte o pánovi generálovi Svobodovi rozprávať, čestným občanom je Svidníka aj generál Kvapil, on bol Čech, a on tiež bol účastník Karpatsko-Duklianskej operácie a s ním som mal možnosť sa osobne stretnúť. Takže tie informácie, ktoré on nám podal, boli veľmi, veľmi také ťažké a citlivé. Generál Svoboda si získal srdcia Svidničanov. Ja som veľakrát tak rozmýšľal, prečo to tak je. Tá generácia, ktorá možno už bojovala, tým už veľa nie je, tí odišli. Ale čím veľmi tak on ovplyvnil celý región, že on po vojne často chodil do Svidníka. On ten kraj mal veľmi rád. On prišiel k jednej pani, ktorá mu zachránila život po vojne, a sa jej pýtal, že jak jej môže pomôcť. No áno, hovorí, že tu vidíte, tu mi kôrňa pána. On jej dal postaviť kôrňu. Potom vo Svidníku dal postaviť barakovú nemocnicu, drevenú nemocnicu. V Svidníku niekde nemocnica bola a on si povedal, že tú nemocnicu dá postaviť. Takže dodnes nemocnica vo Svidníku nesie názov Nemocnica armádneho generála Ludvíka Svobodu. Takže tá jeho možno v dobrom slova zmysle tá angažovanosť už nie ako armádneho generála vo vojne, ale jasné, že ale aj po tej vojne, že na ten región nezabudol, tak pre ľudí to bolo stále veľmi, veľmi také vďačné, keď on sa vo Svidníku objavil a ľudia si to veľmi vážili. Už bol prezident, prišiel do Svidníka neohlásený. Prišiel s manželkou, mal takého psika jazvečika a prišli do odevy, odevných závodov kapitána na Lepku vo Svidníku, takže tam rýchlo len v parku nejaké rúže vystrihli a tak ho vítali. Takže ľudia si to veľmi považovali a takisto som sa dostal aj k materiálu, kde možno to ani verejnosť nevedela, kde on ako prezident sa uchádzal alebo písal na vládne orgány, aby mestu Svidník pomohol, že potrebujeme to a to. Takže stále sa veľmi, veľmi zaujímal o ten región. No a tí ľudia alebo tie generácie to jeho dobro predávali ďalej. Lebo keď starí rodičia sa rozprávali, ich deti počúvali. Keď deti rozprávali, ich deti počúvali. Takže to meno generála Svobodu vo Svidníku je nedotknutelné, takisto. Má jednu sochu, ktorá je vo Svidníku, nikde v Československu. Socha nie je, tá socha je veľmi dôstojná, pekná. A myslím si, že k tej soche prichádzajú aj Svidničania, keď nie sú nejaké oslavy, ale jednoducho prídu, niekedy zapália sviecu, niekto tam položí kvety. A myslím si, že každý jeden Svidničan sa hrdo k tej soche hlási, nikto nikdy ju nespochybňoval. A čo bolo ešte veľmi dôležité, už keď pán generál nebol, tak stále prichádzala jeho dcera Zove Krusaková Svobodová.
že na každé jedné oslavy ona do Svedníka prišla, potom prišla aj s dcerou Ľudkou a s vnukom Mirkom Kúsakom. Takže oni stále už tú štafetu dávali ďalej, že pani Zoe Kúsaková už tu nie je, ani jej dcerka Ľuda už tu nie je. No a potom medzi nami také vznikli dobré vzťahy, že ako zastupcovia mesta Svedník sme stále chodili do Hroznatina. Keď bolo výročie narodenia alebo umrtia pána generála, takže mali sme to čest, ja som viackrát bol v Hroznatine, stretli sme sa zase s jeho príbuznými z jej strany a boli to také krásne, silné ľudské stretnutia. Čak z toho dôvodu chcem povedať, že ten fakt Ludvík Svoboda má veľmi dobré meno, máme sídlisko pomenované po ňom, socha v meste Svedník, kde stojí, je tam park. Park je oficiálne pomenovaný Park armádneho generála Ludvíka Svobodu. Školy majú názov armádneho generála Ludvíka Svobodu, takže to meno ide ďalej, ale možno netreba sa nechať, takže uspať, ale čo by aj ďalšie generácie to posúvali, aj to povedomie ďalej, aby tá pamiatka na armádneho generála ostala ešte vo Svedníku dlhé roky, aby sa na ňo nezabudlo. Máme veľa ambícií, lebo takisto tá karpatsko-duklianská operácia, ona bola aj na poľskej strane. A to, že sme blízko, nám dáva možnosti zase spolupracovať cez rôzne projekty, interregy s poľskou stranou a zase budovanie turistických trás, potom robiť rôzne aplikácie, propagáciu. No a myslím si, že môžeme byť veľmi úspešní. Mali sme takú možnosť, z Číny prišlo 21 turoperátorov, ktorí sa zaujímali o ten región. Čiže prišiel COVID, takže ten trošku nám to narušil, ale bolo veľmi zaujímavé sledovať tých čínskych turoperátorov. Oni boli nadšení toto, čo videli. A mesto Svedník to dáva veľkú možnosť, lebo tí, ak by sa podarilo, že sa to rozbehne, tí turisti by prvé prišli do Krakova. Ten Krakov je nádherný. A potom by išli ďalej k nám na Slovensko, že my vieme vyskladať týždenný taký pobyt, že by poznali čas Poľska i čas Slovenska, možno by sme vedeli ich trošku možno aj do Maďarska potiahnuť a dalo by sa im veľmi veľa ukázať. Takže vidím si, že aj na tej druhej svetovej vojne sa dá robiť veľmi dobrá aj ten turistický ruch. Čo je na tom také veľmi zaujímavé, tá turistika, ona musí byť zažitková. Mám taký krásny príklad, že vo Svedníku sa každý rok robí súťaž vo varení pyrohov v Skanzene. Mali sme raz družstvo aj z rodiny. A keď nie je tá súťaž, tak na Skanzen príde cez víkend 100 ľudí. Ale keď je súťaž vo varení pyrohov, príde 3000 ľudí. Do vojenského muzea, keď máme nejakú akciu, tak príde 100 ľudí. Ale keď sú ukážky bojov, tak príde 3000 ľudí. No a to je možno taká výzva aj pre tie muzea, ale aj pre rôzne cestovné kancelárie, neziskové organizácie, občianske združenia, že musíme niečo pre tých ľudí vytvárať, aby prišli. Keď aj naši priatelia prichádzali z rodiny do Svedníka, my sme robili takú zaujímavú trasu, že sme išli do Ladomírovej, do pravoslavnej cerkvy, a tam sú mošti Jana Krstiteľa. Keď sme mali návštevy zo Srbska, Macedónska, oni si to veľmi považovali. Potom sme išli do Nižného Komárnika, do cerkvy a na vyhliadkovú väžu na Dukli. A teraz prichádzal ten moment, ktorý ja som si nikdy neuvedomal. Tí hostia, keď prešli hranicu, sme boli v Poľsku. A všetci zobrali mobily a si robili selfie pri poľskej vlajke a všetci posielali domov fotky, že sme v Poľsku. Že to je tá obrovská pridaná hodnota, že tí ľudia sa mohli pochváliť, že sme nielen na Slovensku, ale aj v Poľsku. A vtedy som si tak uvedomil, že tá turistika musí byť poprepájaná, lebo to dáva takú pridanú hodnotu. A potom neviem, či Roman bol, ale sme išli do muzea skla v Krosne. A v tom muzeu skla je tak, že Poliaci hovoria varštaty, že každý, kto do toho muzea príde, si môže vyfúkať sklo. Hej, a všetci predpokladali, že im vyjdú pekné vázy. No nikomu nevyšla váza, padali snehuľáky, gúre, hej, lebo to na prvýkrát neurobíte. No bolo obrovské množstvo srandy, všetci sa fotili, no a to bol ten zažitok, to je tá emócia, ktorú musíte tým turistom ponúknuť. No takže
Takže hovorím, že v tom si myslím, že je tam veľký priestor na spoluprácu a môžeme byť spolu veľmi, veľmi úspešní. Takže to je tá prvá svetová vojna, druhá svetová vojna. No a potom vo Svidníku máme Múzeum ukrajinskej kultúry, kde je nádherný skanzen. Kto ste boli vo Svidníku, ste ho videli. Je tam fakt, dá sa toho veľa ponúknuť, vidieť. No a potom pri okolitých ešte dedinách pri Svidníku s druhou svetovou vojnou je tam údolie smrti. To je taký fakt, že údolie smrti, lebo tam keď prechádzali boje, tak sa traduje, že rieka Kapišovka vtedy bola červená, že vtedy toľko krvi tam bolo. A teraz postavili tam krásnu jednu vyhliadkovú väžu, sú tam tanky, autentické, ako to niekedy bolo. Veľmi veľa turistov chodí, čo som bol milo prekvapený. Je tá veľká výhoda, že nie je to ďaleko, že dá sa tam blízko dostať, takže vyzerá, že tá vojenská história môže pre Svidník veľa urobiť. No a potom máme ďalšie také výhody kolo Svidníka, že máme veľmi blízko Bardejov. A ja som stále hovoril tak, to je historické kráľovské mesto, že by sme s Bardejom nesúťažili, ale že každý, kto príde do Bardejova na 3 dní, takže by na pol dňa prišiel do Svidníka. Myslím, že teraz tá spolupráca sa tiež darí, že keď Bardejov vydáva nejaké knihy, publikácie a ďalšie, tak trošku je tam aj vo Svidníku, že máme takú ambíciu navzájom si už pomáhať, nekonkurovať súťaži, no blízko je do Maša a Stropkov, takže tých možností je veľmi veľa. Potom, čo tam máme nádherné, a tiež si myslím, že je to ešte také neobjavené, sú to drevené cerkvy, grekokatolické drevené cerkvy. Ja som mal tú čest, že v 90. rokoch, koncom 90. rokov, tie cerkvy sa začali obnovovať, a to formou ktitorstva. Ktitor, to je taký človek, ktorý ako bere ochranu, ale svetskú nad tým chrámom. A to boli väčšinou také silné firmy, alebo riaditeľia páň a takí, ktorí pomohli vyfinancovať opravu tých cerkví. No a zažil som tam liturgie v tých drevených cerkvách, v tej naši grekokatolíckí kňazi, keď tam prišli v tých oblečení a zaspievali staroslovenčine Hospody, Hospody, tak to taký silný emocionálny náboj bol, že myslím si, že aj toto, keby sa nám podarilo tie cerkvy, a možno aj na takej báze, dneska všetci manažéri, všetci robíme, ťaháme a nemáme si kedy oddychnúť. A robiť pobyty pre tých ľudí, také jak Roman, že by im pozbierali mobily a budete 3 dní tu chodiť po tých cerkvách, že by nabrali sily. Takže vidím, že ale aj tak spoznávanie tej drevenej architektúry, tam sú nádherné rozpisy v tých cerkvách. No isto, keby ste to videli, pochodili, pohľadilo by vám to srdiečko aj dušu. Dva z tých chrámov, chrám Ladomirovej, aj podržali, je chránený UNESCO, takže no, to je taká už svetová rarita, atrakcia a takisto sme na toto hrdí a pyšní a vidím aj tam možnosti pre ďalší rozvoj. Najväčším bohatstvom každého mesta sú ľudia. Na východe vo Svidníku, tak jak aj tu, sú ľudia veľmi pracovití, snažia sa. Možno my ešte na Slovensku tak trošku v dobrom, že my radšej nepôjdeme na dovolenku, ale ešte budeme prerábať za domom, pred domom, kolo doma. Takže z toho pohľadu je tam, tých ľudí, sú ľudia dobrí, je tam pre nich dobrý život. Možno čo je také ťažšie, že tej práce nie je toľko v Krudimi alebo tu v Čechách. Veľa ľudí za prácou odchádza, mladí odchádzajú, ale už nefunguje tak. Už nám odchádzajú rodiny, lebo niekedy tak bolo, že otec celý život chodil do Pardubic do práce a žena s deťmi bola doma. Dneska už keď odchádzajú, tak odchádzajú buď všetci, alebo ostávajú doma. Takže keby prišiel nejaký taký silný investor, nemáme takú ambíciu, že do Svidníka príde nejaký investor pre 3000 ľudí, ale keby prišiel po Prešovu alebo ku Košiciam, takže ten región by si potom celý veľmi, veľmi pomohol. Takže s tou prácou je tam trošku u nás také ťažšie, ale inak si myslím, že dobré mesto pre život. Dneska som mal tú čest, že stretli sme sa s vašim pánom zastupcom, s pánom primátorom. Konštatovali sme toto, jak aj u vás, aj u nás. Ľudia chcú robiť 8 hodín, chcú si zarobiť tak, aby za tých 8 hodín zarobili pekné peniaze, aby mohli žiť spokojne v takej strednej triede a
Už ľudia chcú oddychovať a očakávajú od mesta, že im vytvorí podmienky na oddych. A myslím, cyklistické chodníky, zimné štadióny, telocvične, rôzne priestor na cvičenie, ale aj na kultúru, aby mohli ísť do divadla, mohli ísť na koncert, mohli ísť na besedu, chcú žiť takým aktívnym životom. No a toto asi je taká náročnejšia úloha pre samosprávu, aby to pre ľudí pripravila. No a myslím si, že sa nám to podarí, aj tie cyklochodníky, aj ďalšie veci. Je veľmi veľa možností. Stále veľa ľudí má takú predstavu, že mesto, nie mesto, keď sa nájde zanetený Roman Karek, tak on robí také cyklistické pobyty v okolí Svidníka, že všetci žasne. Pre nájsť tých ľudí propagovať, hovoriť o sebe. A potom také príklady dobrej praxe, že keď niekto sa Romana pýta, Roman, ako si sa cítil vo Svidníku? Super. To je najlepšia reklama, jaká existuje. Takže možno na úvod toľko. Budem veľmi rád, keď sa budete pýtať, rád vám porozprávam na akúkoľvek tému, ako to vidíme. Takže nech sa páči. Zajímavé je, že ty dřevěný kostelíky přežili tu válku. No. Není se ani jedna ze stran Němci nebo Rusové, nebo prostě to nestřechlovali. Nechali to být. No. Je to naše také veľké bohatstvo. Na východnom Slovensku tá viera alebo u ľudí, aby som to dobre povedal, ja môžem byť hlboko veriaci a nemusím do kostola chodiť, hej, to, aby ste to tak nevedeli. Ale u nás sa ešte tie tradície a tá viera veľmi zachováva, takže ľudia chodia aj do cerkvy, aj do kostola. No a hovorím, tie drevené cerkvy, to je také naše bohatstvo, že nevieme, čo ešte všetko nám do budúcna môžu priniesť, ale radi sa zúčastňujú. Ja si myslím, že to buď to máte schvalování do UNESCO, No. nebo už to schválili. Už dva schválené. Ne, dva sú schválené. Smátka UNESCO, 3, že? No. Komárník. Komárník nie je, zatiaľ jedno Družal a Ladomírov. Ladomírov. No a potom možno by som sa dotkol ešte takej témy, keď ja si mám rád, keď dáte otázky. Máme veľmi blízko v Ukrajine. Do Poľska máme možno isto 20 km a do Vyšného Nemeckého možno do 100 km. Neberte ma slovo, môže byť 90 a môže byť 110 km. Je obrovský problém, že na ukrajinskej hranici niekedy čakáme 5-6 hodín. Keď ideme do Česka, do Poľska, do Maďarska, nie sú žiadne hranice. Tu si tak rýchlo na to zvyknete, že akákoľvek hranica vás zaskočí. Mesto Užhorod je nám tak blízke, to je Zakarpatie, to sme kedysi bola jeden vlast, no dneska si v Rachove je tabuľa Československo, Masaryk, tí ľudia si to veľmi považujú. Takže ten Užhorod je veľmi nádherný, že keby nebola tá hranica, tak my sme možno 2-krát do mesiaca v Užhorode. Pôjdeme si na dobrú kávu, na dobrý koláčik, po meste sa prejsť. No a tá hranica nám veľmi to komplikuje. No a ja neviem, že čo priniesie vývoj, ale tak si myslím, že časom, jasné, že ak by Ukrajina splňala všetky podmienky, bez tých podmienok sa musí ich plniť, ale že by ten režim na tých hraniciach bol voľnejší alebo nebol, že východnému Slovensku by to veľmi pomohlo. Lebo tie oblasti, jak Sobránce, už v Ránovu, v Svidníku, je veľa dedín, že je 100 domov a 50 domov je neobývaných. Starí rodičia sa pominuli, deti sú niekde inde a v tých domoch nikto nebýva. A že jednoducho tí ľudia z tej Ukrajiny by sa trošku posunuli k nám na východ a bolo by viacej práce, pre nich viacej možností, viacej príležitostí. Poviem taký príklad, naše deti študujú v Čechách. A v Prešove, ja som často v Prešove, keď idem po meste, počujem ukrajinčinu, kopu mladých ľudí. Že tým, že naši deti odišli do Čech, ostali voľné miesta. Keby neprišli tí Ukrajinci, tak dneska tie školy by sme zatvárali. Takže toto nám pomohlo. No a rozpráva sa, asi samozrejme aj realita je taká, že po roku 89 Bratislava a Hainburg, že to bola, Bratislava jasné, to je hlavné mesto, ale ten Hainburg a to okolie, že to bola najzaostalejšia časť Rakúska.
A tým, že sa otvorili hranice, veľa Slovákov išlo do Rakúska, postavili si tam domy, začali tam bývať, začali spolupracovať a dneska je to možno jedna z najrozvinutejších oblastí. Takže možno by toto východnému Slovensku pomohlo. Jasné, že názory sú všelijaké, jedni, že áno, druhí, že nikdy. Ľudia sú všelijaké, ale myslím si, že ja vidím svet tak, že ľudia by sa mali stretávať, mali by spolu obchodovať, mali by spolupracovať, mali by sa navzájom počúvať, ale to je svet ideálny. On taký možno nikdy nebude, ale mali by sme sa o neho usilovať, že by to tak bolo. No, takže... Chcem vám ešte povedať takú krásnu jednu spomienku. Mal som tu čest byť u vás na plese. A ja som absolvoval tanečnú školu v Prešove a tak som si myslel, že ma nič nezaskočí. Keď som tu prišiel na ples a jak začalo prvé kolo tanca, jak som videl všetky páry, jak tu nádherne v Chrudime tancujú, tak som si povedal, nedobehne vás. Takže toto som tu obdivoval, že tá vaša tradícia tých spoločenských tancov je veľmi, veľmi pekná. Veľmi som obdivoval a považoval každý jeden pár, že jak tu krásne tancujete. Na ples mám takú krásnu spomienku. Tak Roman bol. Ještě jak vzpomínal na ten Rachov, tak Rachov je i zároveň vaše partnerské město. Tak. My máme partnerské mesta v Čechách Chrudim, na Ukrajine máme Rachov, v Srbsku, vo Vojvodine, máme Vrbas, v Macedónsku, Severné Macedónsko, Krivú Palanku. A v Poľsku, tam sme veľa spolupracovali, ale oficiálne máme poľský Švidník a Čižov, to má na Podkarpatiu. A potom ešte už ja, keď som nebol sa, myslím, že s poviatom Jaroslavským asi už zatvorila tiež ďalšia zmluva. Aj tá spolupráca s každým je veľmi príjemná, to sú ľudia na úrovni. A sa to menuje ve Vojvodine? Vrbas. Vrbas? Vrbas. A dobre, že sme stavili silo, Pardubické prústav. Vrbas. Vieš, ja za to mi taký známy bol. Tam je kousek, to je ruský krst. A tam je Rusína. Teraz si mi náhral. O Rusinov som vám nerozprával. Ja som sa chtěl zeptat. To moja vďačná téma. Keď som išiel tu na stretnutie, pozrel som si ešte nejaké údaje. V roku 1944, tak ten Svidník sa spojil, vznikol, tak na Nižnom Svidníku bolo 85% obyvateľov rusínskej národnosti a vo Vyšnom Svidníku 65%. Takže gro Svidníka sú Rusíni. Rusíni nie sú tí, ktorí sa priženili do Svidníka, vydali, prišli z iných možno lokály, alebo ľudia, ktorí sa prisťahovali. Ale pôvodní Svidničania to sú typickí, právi karpatskí Rusíni. Čo je také veľmi zaujímavé, ale to je možno také na trojtýždňovú konferenciu, za socializmu po tom roku 1968 bola na Slovensku, aj skôr pre 68 rokom, ukrajinizácia, aby som to tak dobre povedal. Jednoducho, Rusin to bolo tabu. Všetci hovorili, že sme Ukrajinci. My hovorili, že ja som Ukrajinec, Roman, tak nikdy sme sa nehlasili k rusínskej národnosti, lebo taká bola vtedy politika vlády, že sme Ukrajinci. Takže sme sa učili, ja som sa učil na základnej škole asi 8 rokov ukrajinský jazyk, mali sme učiteľov, ukrajinské napisy, všetko, ale my sme neboli Ukrajinci, my sme Rusíni. No. A potom prišiel rok 89 a vtedy Rusíni sa prebudili, povstalo to vnútorné povedomie, takže vznikli rôzne Rusínska obroda a ďalšie organizácie. No a každých 10 rokov alebo jak sa robí ščítanie obyvateľov a tam sa hlasíte k akej národnosti. Takže rusínska národnosť je veľmi silná, myslím, že po Maďaroch, neviem, po Maďaroch isto, lebo Maďari sú najsilnejší, ale neviem, či s Čechmi, lebo aj veľa Čechov žije na Slovensku, tam súťažíme kolo seba, ale sme silní. No a vtedy sme si uvedomili aj to naše bohatstvo. Ja keď som bol študent, som chodil do Prešova do školy, na strednú školu
A u nás na východe sa tak hovorilo, keď ste nemali žiaden argument, tak povedali, ty šalený Rusnak. Hej. A ja som sa tak vtedy urážal a o Rusnákoch rozprávali tak, že my rozmýšľame len do obeda a po obede už nič. Hej. Ja som tak vtedy myslel, že to tak môžeš na mňa povedať, hej, a ma urážali. A dneska sa všade, kde môžem, a sa pýta, hrdo hlasím ku Rusinom, už sa nad len usmievam. A máme také možnosti, ktoré sme nikdy nemali, jak máme teraz. A my sme Svidník mali stále takú ambíciu byť takým prirodzeným centrom Rusinov nielen na Slovensku, ale aj na celom svete. A ja, jak primátor mesta, som mal možnosti, že som chodil do Srbska, to jak František spomína, a v ruskom kerestúre sú Rusini, ale oni rozprávajú po zemplínsky, prídzeme, dáme, vecka, zrobíme ze šibov. A oni si hovoria, že Rusini sú, ale to preto, lebo sú grekokatolíci a takedy Rusin rusky, hej. A to sú Rusini, alebo ich predkovia prišli pred 250 rokmi do Vojvodiny. A to je až neuveriteľné, že za 250 rokov ich deti hovoria tak, že takedy si myslím, že majú krajšiu reč, jak my. Že si ju zachovali. Zachovali si všetky tradície, majú svoju televíziu, majú rádia, majú svoje školy. František tam bol, tak ruský kerestor je nádherný. Našich grekokatolických kňazov tam, biskupov vysvedcovali v ruskom kerestore, takže sme tak silno prepojení. Taká zaujímavosť, kedysi do Jugoslávie, kto sa dostal? Nikto. Kto mal, to už musel byť nejaký taký, že mal možnosť sa dostať, takže pre moju generáciu to bolo Jugoslávia niečo nedotknutelné. Takže ja som si veľmi považoval, že keď som mohol chodiť do Srbska, že to bolo pre mňa také veľmi vzácne. No a my sme počúvali, jak deti, kedysi, ja neviem, v ktorom presne roku, že futbalisti z ruského kerestúra boli vo Svidníku a hrali priateľský zápas. A to už možno bolo 50-60 rokov. My sme, keď sme mali 90. výročie futbalu vo Svidníku, tak sme si futbalistov z ruského kerestúra pozvali do Svidníka, no a hrali priateľský zápas svidníckí futbalisti s futbalistami z ruského kerestúra. A taký vtedy som mal dobrý pocit, že sme nadviazali na tých našich rodičov, čo oni niekedy, že my sme to posunuli ďalej. No a potom veľmi veľa sme spolupracovali aj s Lemkami na poľskej strane, to sú Rusini, a ich volajú preto Lemkovia, lebo oni hovoria tak, len sa napijem vody, len zoberiem telefón, len, to za to ostali Lemkovia. No ale v Poľsku to bolo zložitejšie ako na Slovensku, lebo tých Lemkov, ktorí žili tu v prihraničí, to bola akcia Vysla, ktorých vysídlili po celom Poľsku. Že ich tak rozdelili, že by sa nestretávali. Poľsko je veľká krajina, takže s tým bol problém. A možno po tej revolúcii postupne niekedy sa vrátili do Zindranovej. Kolegovia sa boli, sme nerovali tam ten skanzen, keď pamätáš. Takže s nimi veľmi sme dobre spolupracovali. No a takisto aj s Rusinami na Ukrajine. Čo je problém na Ukrajine, že ukrajinská vláda neuznáva rusinskú národnosť. No a ja ich stále Ukrajincov povzbudzujem, hovorím, že nebojte sa, ak bude chcieť Ukrajina vstúpiť do Európskej únie, jedno z kritérií bude, že musí uznávať národnostné menšiny. Bez toho sa nedá. Takže ich povzbudzujeme, takisto s nimi sa stretávame. Čo je veľmi zaujímavé, v Maďarsku žijú Rusini a takisto žijú v Rumunsku. Keď sme mali vo Svidníku rusinský festival, riadne z Rumunska prišiel súbor a rozprávali tak, jak my teraz. Všetko sme im rozumeli. Takže chceli sme také, a myslím, že aj teraz, budovať na tom, že ten Svidník by mal byť takým srdcom tých Rusinov. A zase tu je obrovský priestor na vzájomnú spoluprácu, podporovanie jeden druhého. Kedysi sme mali takú predstavu, a isto mi potvrdíte, že keď po tej revolúcii sme si mysleli tak, že príde niekto z Rakúska, z Nemecka, z Česka a za nás urobí. Že ten nám povie tak, neprišiel nikto. Všetko musíme si urobiť sami, jak my v Chrudimi, tak my vo Svidníku, tak Rusini. Možno sme urobili veľa chýb, možno sme urobili veľa dobrého, ale ten proces máme vo svojich rukách a všetko záleží na nás, jak tá rusinskú kultúru budeme robiť, propagovať ďalej. Ale čo ja tak cítim, nie je veľa takých ľudí, jak Mirko v dobrom historik, ktorý by prebádal tú históriu Rusinov, ktorý by
nejaké dokumentárne firmy, lebo že by sme čím viacej o tej histórii vedeli, aby sme vedeli, z akého hniezda pochádzame. Takže toto nám tak trošku chýba. Možno, že sa nájdú nejakí zanietenci, že to budú robiť. No ale hovorím, tá naša rusinská reč, naša kultúra, naše vierovyznanie nám dáva takú silu, hrdosť a ja si myslím, keď bolo ščítanie ľudu, tak bola taká krásna reklama v televízii, byť Rusinom je moderné. Čo je zaujímavé, a to je možno aj ja so svojou manželkou doma rozprávam po rusinsky. Ani neviem si predstaviť, že by som chcel po slovensky. Ale s dcerou rozprávam už po slovensky. No. A to je také zaujímavé, že moja dcera rozpráva po slovensky, ale jak má dobrú náladu a tak krásne po rusensky rozpráva, čo je hovorím, tak krásne rozpráva Žakovcom. Že tie deti počúvajú, že oni tak teraz ešte nie, ale možno, že tým vekom, už keď budú staršie, takže budú sa hrdo hlásiť k tej rusinštine, že bolo by to super, boli by sme veľmi rádi. Já bych do toho vstoupil ještě, já jsem po matce Rusín a bylo zajímavé, když se tam sešli a když tam Janko právě pozval Rusíny z různých států, ale Rusíny, tak bylo velice dojemné slyšet, že všichni znali písničku Červená růža trojaka, kterou zpívali všichni, jo, ať by byli to Rumunsko, jakákoliv ta země, tak všichni zpívali stejně. Je to pre mňa taký malý zázrak. My sme o sebe nevedeli, za socializmu to bolo tabu a zrazu sme si našli bratov Rusínov v Ruskom Kerestove. To také, keď Češi žijú v zahraničí, tak my Rusíni a tam všetci vám rozumia. No oni v Bělehradě založili centrum rusínský, je tam z Čech, tam je Bělehradský, nebo jak se jmenuje. Jo, tam prostě funguje rusínský celosvětový. Je to teda proti nejsou souhlasy s ukrajinskou vládou, teda současně. No a čo máme ešte také vynikajúce, jak vy, rusínskú kuchyňu. Takže keď príjete do Svidníka, budú sa pyrohy podávať, holúbky, mačanka, naše dobré jedla. Možno tak trošku na doľahčenie. Každý rok vo Svidníku sa robí súťaž vo varení pyrohov. To je v Skanceme, no a ako primátor som vítal hostí, som mal príhovor. No a čo viete o pyrohoch rozprávať? Ne, tak hovorím, že najlepšie pyrohy na svete sú od mamy. No tam bolo dosť 3000 ľudí a pozerám a moja žena tam stojí. A tak na mňa má, ty už nedostaneš viacej pyrohy. A ja hovorím, aj od manželky dobre pyrohy. To sa asi aj u vás tak hovorí, že od mamy najlepšia polievka, ne od mamy najlepšie jedlo. Takže toto máme také peknú spomienku. No a tak si spomínam, že keď boli s Chrudimi zastupcovia, tak varili pyrohy s krevetami. To bolo tiež také zaujímavé. Neznám, či neterajší primátor varili. No, takže je veľa. Tak žijeme, jak aj vy, so svojimi radosťami, starostiami. Keď je v rodine zdravie, tak vtedy je taký pokoj. Sa tešíme z detí. Veľmi ťažko, tak sme aj dneska s pánom primátorom, aj s pánom zastupcom, že aká je vízia rozvoju mesta. Že jak je ju ťažko definovať. Že keď máte 30 rokov, máte víziu takú, keď máte 40, máte takú, a keď máte po 60, tam máte víziu takú. Ale asi by malo byť mesto také, že by každý mal si v tom svojom meste nájsť svoje, aby sa tam dobre cítil. A som aj hovoril pánovi primátorovi, a ja mám takú predstavu, že mali by sme také šíriť dobre povedomie o svojom meste, o Chrudimi, o Svidníku, že mali by sme byť takí hrdí, že ty si skade, ja som zo Svidníka, a ty, ja z Chrudimi. Nie, že ani sa nepýtaj, ani ti nehovoríme. No a jasné, všetci chcú byť úspešní, každý jeden primátor, nie takého primátora, ktorý by nechcel byť úspešný. Veľakrát meriame, že koľko sme urobili chodníkov, koľko sme urobili ciest, koľko sme urobili budov. A ja po tých rokoch a tých skúsenostiach, ktoré mám, si myslím, že ešte dôležitejšie je investícia do človeka. Vytvárate dobré medziľudské vzťahy.
úvahy, to povedomie, že vy keď príjete domov a poviete, dneska som stretol pána primátora, že by to také príjemné bolo, že to taká vážnosť. Veľa ľudí nemá dôvod za celý život ísť na mestský úrad. Robí svoju prácu, všetky veci má v poriadku, ale že taká čest, taká slávnosť pre neho bola stretol. Toto je náš pán primátor, toto je náš pán zastupca. Že by také sme povedomí, že by sme hrdí boli. Je veľmi také dôležité dávať takú pozitívnu spätnú väzbu. Veľa ľudí rádo kritizuje. A Honzo, jak sa máš, ani sem neptej, tu sa nic nedalo, a už ide, jak býva, hej. Ale hovorí, tá naše mesto sa mení na nepoznanie. My robíme športovú halu, my sme robili toto. A vtedy to také potom. Asi nikto to za nás nevybuduje, musíme to robiť sami. A mám len tú najkrajšiu spomienku na Jardu, na Románu, na Mirka, keď sme spolupracovali. Veľmi rád spomínam, keď tu bol náš folklórny súbor Makovica, tie naše východňarské čardáše, jak tie devčatá v tých krojoch tu roztočili, no tak to bolo, som si povedal, primátor nemusí chodiť, stačí, keď príde Makovica. Tí mali taký úspech, že až. No hezky si to poslouchá. Pýtajte sa. Ale právě, jak jsi vzpomínal, ty pyrohy, No. to je opravdu chutné jídlo. Dělal jsem taky v té komisi. No. Takový, to hodnotil. Tak trošku možná mě překvapilo, že jako ty pyrožky, jak se říkalo z Ruska, že to bylo něco jiného. Že tohle to jsou vařené. Vážené jídlo, že jo? Je to veľmi ťažko byť v komisii, ktorá hodnotí, ako ktorý pyrog chutí. Lebo keď chutnáte 7 pyrog, vy už neviete, jak chutil druhý. Takže vy tam musíte pripraviť ceny pre každého, kto sa zúčastnil. Inak tie pyrohy, to skôr také jedlo chudobných, lebo však takedy meso sa jedlo len v nedeľu. Ešte naši starí rodičia. Ale čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé, ja som bol v jednej rómskej osade v Bardejove. A oni mi ponúkli pyrohy z žizek, po slovensky s ryskom. A ja som si nevedel predstaviť, jak to môže byť pyrohy s ryskom. Či toto meso dajú do tých pyrohov, dávajú alebo jak, ne? A tá Rómka mi hovorí, nebojte sa, tu vidíte, jaké plný tanier pyrohov a na toto 2 veľké žisky. Aj položili. A čo oni jedia tak, že si održete žizek, zjete a zajete s pyrohom. No a to bolo taká dobrota, že ja som si tak pochutnal, že mi sa už teraz samé pyrohy nechce jesť. Hovorím, že nejak nie žizek. Takže tradície sú také. Super. Čo sa týka ešte Slovenska, ono je taká vďačná téma, poviem vám takú veselú príhodu. Raz prišla poľská televízia do Svidníka, TVP1, je to veľká televízia, celoštátna. No a sa ma tak pýtajú, že či môžem niečo povedať. Hovorím, jasné, že nie je problém. Postavili stojan, dali mi mikrofóny a otázku, co sebe pán myslí o situácii v Poľsce? Že čo si myslí o situácii v Poľsku? A mňa nič iné nenapadlo a hovorím tomu moderátorovi, a proszę pana, môžem povedať pravdu? A on hovorí, tak, tylko pravdu, že by som len pravdu povedal. A ja mu hovorím, neznám nič. Hej, jednoducho, tak každý žijeme svojimi starostiami, že my už nevieme, čo trápi Čechov, my nevieme, čo trápi Poliakov, my sa trápime so svojimi starostiami, to už musí byť niečo také vážne, že niečo prenikne na Slovensko, aj keď máme možno jednu takú obrovskú výhodu, neviem, či to je tak u vás, ale my vo Svidníku máme všetky české televízie. Takže ja veľmi rád pozerám ČT1, ČT2, ČT24, CNN v češtine a potom tá DVB-T, alebo taká tiež celkom dobrá. Ja teda mám na televízii také všetky slovenské programy. No. A chcel som vám povedať o Slovensku, jak to vidím ja, ale to je môj subjektívny pocit. Slovensko je rozdelené od roku 89. Raz vyhráva pravica, druhýkrát vyhráva ľavica. Buď jedni majú 52 a druhý 48, alebo opačne.
A od roku 89 sa nepodarilo, že by Slovensko bolo buď len ľavicové, buď len pravicové, ale stále sa to tak strieda. A čo ja tak vidím ešte možno, môj taký subjektívny ten pocit, že nevieme sa trošku povznieť na tú politiku. My, čo sme sa v politike trošku pohybovali, ja som naprieč celým politickým spektrom, poznal veľmi veľa dobrých ľudí, aj zlých ľudí. Že nie je to tak, že len jedni sú dobrí a druhí sú zlí. V každej strane sa nájdú aj dobrí, aj zlí. A jednoducho možno nám chýba taká vzájomná, ale hovorím u nás, že to, tak jak Slovensko je rozdelené, taká vzájomný rešpekt, taká úcta, že keď sa opýtate, Janko, ty si koho volil, a ja poviem to, tak ty toho volil, a už to ide, hej. Takže toto sa tak trošku, myslím si, že nemení. Čo sa týka rozdelenia, ja to poviem tak, jak to ja cítim. Ja som sa narodil v 63. roku. Do rozdelenia, to bolo v 93. roku, tak som bol 20 ročný, keď 63 a 93, keď dobre počítam, či 30 ročný, 30 ročný. Takže keď som mal 30 rokov, tak moja vlast bola Československo a moje hlavné mesto bola Praha. Toto máte v srdci, to sa nedá zobrať. A jedného dňa vám povedia, že toto už nie je tvoja vlast a toto už nie je tvoje hlavné mesto. Nikto sa mňa nepýtal, ale tak sa to urobilo. Ja, ale aj s toho zostupom času som hlboko presvedčený, že ak by bolo vtedy referendum, neprešlo by ani na českej strane, ani na slovenskej. Toto je môj subjektívny pocit. V televízii, jasné, že dávali Slovákov, chceme samourčenie a ďalšie, ale to nebola mienka celého národa. To bola časť skupiny ľudí, ktorí kričali a ktorí mediálne sa dobre predávalo, lebo kričali. Hej. Človek, ktorý nekričí, nie je zaujímavý pre médiá. Takže to je môj subjektívny pocit, že isto by sme sa nerozdelili. Ja vám neviem povedať, jak by bolo, hej, ďalej, či taká federatívna nejaký spôsob, toto neviem povedať, ale myslím si, že vtedy by to neprišlo. Republiky sa rozdelili, pre moju generáciu, ja fakt, verte mi, keď pozerám televíziu, ja vôbec nevnímam, či je v češtine alebo slovenčine, vôbec. Hej, naše deti už možno majú problém, my nevnímame. Zo 100 kníh mám 80 v češtine a keď čítam, ja vôbec nerozoznávam, či slovenčina, či čeština. A zo 100 CD-čiek, možno 60 mám v češtine, Olympika, Tápola, tá hudba našho mládi, Nohavica, Plíhal a Nedviedovci. Toto je náš život. Takže tak ľudsky mi to bolo ľúto. Mňa, keby sa vtedy pýtali, tak my sme vtedy bolo aj tak, že kto ste za zachovanie republiky, rozsviete všetky svetlá doma, nie, že vystúpila tá. Takže v našom dome všetky svetlá svietili. Stalo sa, jak sa stalo. Si myslím, že tie vzťahy medzi Slovákmi a Čechmi sú dobré, ale ono sa to už trošku vzdialuje. Toto, čo my sme zažili, už pre naše deti je to niečo iné. My tu máme svoju osobnú skúsenosť, pre nich je to iné. Ja som v dobrom slova zmysle hrdý Slovák, tak ako ste hrdí Češi. A poviem vám ešte o tých Rusinoch. Keď sme boli v Srbsku, tam je poslankyňa Národnej rady pani Olenka Papuga. Ona chodila aj do Svidníka. No a my keď sme prišli do Srbska, oni sa nás pýtali, že kto sme. A ja som taký, najúprimnejšie som vedel, že my sme Slováci, ale Rusini. A tá Olenka mi hovorí tak, Jani, a čo ty hovoríš, že ty si Slovák? Ja hovorím, no tak som Slovák, ale Rusnak, nie Slovák, ale Rusnak, hej. Čech, ale tu, hej, Chrudímak. A ona hovorí, ale ja nikdy nepoviem, že ja Srbka. Ja furt hovorím, že som Rusinka. Hej. Takže to povie do mne, že fakt, no, my vo vnútri cítime, že sme hrdí Slováci, ale sme Rusi. Hej, že... No ale toto chcem povedať k tomu, že nevieme, čo by bolo, ak by tá republika ostala, neviem, či by bolo lepšie, horšie, jaký spôsob spolužitia bol, ale mne osobne to bolo ľúto. Ja som jezdil na Slovensko za společný stát. Ve zvolení jsme byli naposledy, dokonce jsem tam v muzeu,
na fotografii. Tam jsem říkal, že se můžeme dočkat, že budeme jednoho krásného dne dávat pasy. A netrvalo to rok a už to bylo. Ale zaplať pámu, jsme se rozešli tak, jak jsme se rozešli, protože to nám závidějí všechny národy na Balkáně. A zdávají za vzor. A ne jako vojnu, ale do sebe. Verte mi, a to tak poviem jak najúprimnejšie, moja dcera býva staršia v Bzince pod Javorinou. To je nové mesto nad Váhom a Bzince sú... Keď som bol pri nej na týždeň, mi hovorí tak, oci, a nepôjdeme na kúpalisko do Uherského Hradišťa. Ja hovorím, poďme, super. Viete čo, ja keď som pošol češtinu, pane, tady máte, no ja hotový bol. Hovorím, ešte mi rozprávajte, nech trošku počujem, tak mi ľudsky dobre padlo, tak už mi chýbala tá čeština. Hovorím, ešte mi rozprávajte niečo. Chyba, treba to udržiavať, ale no, veľmi ľudsky sme sa obohatili. Vy pre nás veľa znamenáte, verím, že aj my pre vás, že tak, to je naša spoločná história, to je náš život. Možno, tak, čítal som takú peknú myšlienku, že nie je dôležité, čo hovoríte, ale kto ste. A toto, kto ste, to z vás vyžaruje. A ja sa tu cítim vítaný. Ja sa tu veľmi dobre cítim. A to je tým, že vy ste takí, že nás prijímate a človek. No a budem veľmi rád, keď aj vy vo Svedíku sa tak budete cítiť. Super. Mě to taky nikdo neodpáře, já jsem Čechoslovák a už takovej zůstanu. Akorát si říkám, že by se mohl objevit nějaký nový Masaryk a Štefánik. Pak by to možná s našima národama dopadlo trošku jinak. Spíš Štefánik. Jo, to. Masaryk. Ale tak to je jako čekání na Ježíše, to je něco podobného na novýho, že jo? Takže bychom mohli čekat na nějakého takového spasitele, který dojde, že prostě proč bychom byli rozděleni. Nikdy som si to tak neuvedomoval, ale tak, jak Mirko hovoril, ja som často chodil do Rachova. A tí ľudia, oni dodnes cítia ako krivdu, že nie sme spolu. To bolo politické rozhodnutie, že ten svet sa rozdelil a to Zakarpatie odišlo. Ja som to už možno tak neprežíval, jak oni. A veľakrát aj mi tak blízky povedali na tom Zakarpatí, Janko, ale vy nás nechcete. Ja hovorím, chceme, jak by sme vás nechceli, hej, že oni furt na nás tak, možno na nás, na mladšieho, ale na vás načetnú, jak na staršieho brata. Oni furt, lebo oni tiež doma museli počúvať, že starí otcovia hovorili, jak to bolo za Masaryka, jak bolo v obchodoch, jak sa chodilo, a deti počúvali a to v nich ostalo. Takže stále má také možno niekedy také trošku jak vyčitky svedomia, alebo nejaký dlh voči tomu Zakarpatiu, že oni majú od nás očakávania a neviem, či my ich dokážeme naplniť. Ale cíti to tam, veľmi cíti. Vzpomeňte na to rčení rozděl a panuj. No. Mám takový dojem, že dneska v této době je pěkně rozděl a do střetu. Ešte možno k tej vojne taký svoj pohľad, lebo aj dneska taká padla otázka, že ja to vidím. Možno pár rokov dozadu bol som v Budapešti na jednej konferencii. Z Čech bol pán Okumara, váš poslanec, boli tam poslanci zo Srbska, z Ukrajiny. No a bola debata o tom, že či by mala Európska únia spolupracovať s Ruskom, s Čínou. No. A ja som vtedy tam povedal tak najúprimnejšie, ak som vedel, že ja vidím svet tak, že hranice by nemali byť. Že ľudia už by svet speje k tomu, že čo by ľudia mali byť mudrejší, uvedomelejší, že na čo hranice? Že radšej nech ľudia spolupracujú, nech obchodujú, nech cestujú, nech sa spoznávajú. Tak ja som vo svojom srdci, videl som ten svet tak. Hej. No a potom sme boli v ukrajinskej Poltave v roku 2017. A boli sme v jednom monastýri a jedna mniška mi hovorí tak, joj chlopci po ukrajinsky, lenže by vojna nebola. Ja som vám, baba ušalela, jaká vojna? Jaká vojna môže v dnešnej dobe byť? Ona, jo, že by nebola. Ja som myslím, že prežila druhú svetovú vojnu, to sa povedala. Nikdy, ale fakt, nikdy som si nemyslel, že môže byť vojna medzi Ruskou a Ukrajinou, no nikdy.
Ja som si myslel, že ten svet už je tak vyspelý, že ani to už nikoho nenapadne a zrazu sme sa ocitli v neistom svete. Je tu vojna v tej Amerike, tie zmeny, čo sa dejú, hej, všetko zneisté. Toto, čo roky fungovalo, zrazu všetko je ináč. Hej. No a ten môj svet, aj tá moja predstava, tiež sa rozpadá, že ja už asi nezažijem taký ten svet, že nebudú hranice a nebudú vojny. Ale furt si myslím, že to dobro so zlom bude bojovať a treba sa o to dobro snažiť a že by aspoň to trošku to dobro vyhrávalo na zem. A ešte mám jednu veľmi krásnu spomienku na nášho spoločného herca Miloša Kopeckého. V roku 1900, mohol byť 88, bol v Košiciach na vysokoškolskom internáte. A sme mali s ním besedu a on mohol byť v našich rokoch, a my sme boli študenti, a on vtedy povedal takú jednu krásnu vetu. Víte, co vám najviac závidím? Váš čas. Vtedy som tej vete nerozumel, dneska ju rozumiem. To je bol veľmi dobrý človek, veľmi dobrý, bol taký krásny stretnutie. No a vaše všetky české skupiny sme absolvovali od Olympiku cez Katáku, a to boli hit nášho mladého. Tak Elány byl taký populárny. Lovers. A veľmi rád mám české knihy, Hrabala, veľa som čítal, veľmi som vykáčal, veľmi rád mám životopisné knihy, veľa kníh s náboženskou tematikou, tiež ma zaujíma. Tomáša Halíka, Mareka Kováchu som veľa čítal. Veľa si, aj tak dneska tie podcasty na YouTube, váš Pavel Prochádzka, taký motivátor, jeho rád počúva, Iva Tomana, No, váš Petr Karvaš, to je taký výborný. Veľmi som obdieval. No, čítal som Havla veľmi rád. Pýtajte sa, nech sa páči. U vás, keď prídem na hotel, asi na čo spomeniem, ešte raz voláme. Ešte toto som vám zapovedal. Dneska padla téma aj futbal, lebo váš pán zastupca kedysi hral za Dorast Baník Ostrava a ja som sa trošku motal kolo futbalu v Prešove, jak študent som hral za dorastencov. No a s veľkou nostalgiou, s veľkou láskou spomínam na Československú futbalovú ligu, keď do Prešova chodila Sparta, Slavia, Bohemians, Ostrava, Zbrojovka Brno, Škoda Plzeň, Škodovka. No tak to bolo, no veľmi, veľmi rád spomínam, že mal som tu čest naživo vidieť Panenku, Líčku, Bergera a ďalších. Tak to bolo také pohľadenie po duši. Možno to bolo pre nás zásnenie, lebo nebolo veľa možností. Dneska máte skupinu Depeš v Krakove, Jean-Michel Žáro v Bratislave, ľudia sa rozídu a tak kedy nebolo nič, len futbal v Prešove. Tak všetky sme sadli do a vyšli sme na futbal v Prešova. No a vtedy tá Československá liga to bola. No. Pán Panenka na Slovensku všetci milujeme a v Prešove budú otvárať nový štadión a slavnostný výkon bude mať Antonín Panenka. To je, že sa tešia, ako váš, tak Chovanec, vtedy Honza Berger, jak hral. Fotbalový profesor. Máme hokej, spolu. Pán Ježek, ja ešte dneska viem povedať zo stavu v 76. roku, jak sme sa majstrovali. Neviem, či už Roman bol na svete v 76. Pane pamätám. Zhruba jsem se díval tady v centrále. Takže hodně společných styčných bodů. Jasne, to už je láska i priateľstvo na celý život. Veľmi veľa sa od vás aj učíme. Myslím si, že veľa v tej intelektuálnej oblasti, v kultúre, tam ste tiež veľmi veľa dosiahli, aj keď vy asi radi spomínate na slovenské podielky, hej, tie divadelné v televízii, čo boli, ale aj Češi to super bolo, takže... Vy opakujete na vaší dvojce v noci ty staré inscenace. Nejenom pondělky takzvané, ale i český.
jo, a opravdu z té doby 59. a 60. roku to byla půlnočná uša, dvoudílný. To bolo ešte vtedy, keď mŕtve more marodovalo ešte. To všetko si asi neseme vo svojom srdci a on je s nami celý život a myslím si, že teraz aj v tom veku sme rádi na to spomíname. To sa nedá zobrať, ani to sa nedá nejakými peniazmi kúpiť, je to jednoducho u nás. Pýtajte sa, keď... Mně to nedá, já k tomu ještě něco musím říct. My jsme tam loni u vás byli, že jo, na výročí a docela mě překvapilo. Člověk to předpokládá, ale bylo to nádherný, ten váš udržovaný památník. To je tak neskutečná práce okolo toho, protože si dovedu představit, já pocházím z města, který je skoro stejně velký. Já jsem Hlinečák, teda my máme taky necelých 10 000 obyvatel. A když si vemu, že bychom tam měli takovýhle úvazek, a to nemluvím o soše generála Svobody, která opravdu je jediná, to je jediná památka na našeho nejvyššího nebo největšího státníka, co jsme měli. Ať vojensky, ať politicky. Za mě teda já bych za něj dal dneska dobrý všechno. Vy jste jediný, který to tam udržujete, ale udržujete. Že jo? Není to, že by se to nechalo, tadyhle něco zaroste, tamhle něco upadne. Jo? Prostě má to nějakou úroveň a to vám teda skoro závidím. Ne teda pozor, ne ty mrtví okolo toho, jenom prostě tu péči o to. Tento muzeum Karpatsko-Dukelské operace, to je diaráma, co tam běží. No. Svoboda není jenom náš. No už samozřejmě, že tam přijedou Srbové, tam koukám na to, je tam věnec, z ničeho nic, žádný oslavy nebyly. A byli tam veteráni z druhé světové války a tak mu tam dali věnec jako kolegovi. Ano. Ja vám chcem takú zaujímavosť povedať ešte a ďakujem za otázku aj ocenenie. Ja som mal možno 5 alebo 6 rokov a generál Svoboda bol vo Svidníku ako prezident. A prechádzal po hlavnej ulici, tam bolo možno 5-6 tisíc ľudí. A pri nikom sa nezastavil, len pri mne. A si ku mne tak sa nahol a mi hovorí, co si kluk nebo holka. A ja som sa zľakol a mu hovorím, Janik Mamin. Ja som Janta, že Janik Mamin. Tak mi podal ruku, pohľadil ma po vlasoch a potom za ním išiel predseda vlády pán Sobotka a mi hovorí tak, chlapče, ty musíš byť šťastný, keď teraz ti už prezident ruku podal. Ja neviem, to už bolo nejaké také božie riadenie v dobrom slova zmysle. Jak som bol 6-ročný, že čo ma čaká. A ja som v jeho rodnom dome v Prahe na Pčevnove bol. Lebo tá pani, jeho dcera Ľudka, Zoe Klusáková Svobodová nás pozvala. A to bola tak dobrá žena, že ja som prišiel do Prahy, ja neviem, či aj Roman vtedy s nami nebol. A ja si myslím, slušnosť kaže jej zavolať, že sme tu, takže ju pozriem tak kde na kavičku, ne? Tak jej volám, že pani Zoe, že som tu v Prahe, či by ste si nenašla trošku čas, že by sme zašli dať kde na kávu. A ona mi hovorí do telefónu, kde pán, pane primátore? V žádnym prípade. Ja tak som musel zaskočený a hovorí, přijedete ku mne domu, čekám vás. Konec, položila telefón a my sme u nej doma, to vám čestne hovorí, možno 4 alebo 5 hodín, štrudru jedli, kávu pili, rozprávali sa. Takže smerujem k tomu, že jak ten osud, alebo to Božie riadenie, že ja som potom chodil do Hroznatina. Tí Svobodoví bratia už nežili, ale žili ako synovcovia, deti po bratovi. My sme sa stretávali a furt som si na toto stretnutie spomenul. No a potom som si spomínal, že jak som vám rozprával, že stretol som sa s prezidentom Svobodom a
potom s koľkými ďalšími, hej, že ako ten život vyskladal, že ten Svoboda, tak jak by trošku tú cestu predurčil, že to pôjde tak. No. A toto, čo ste tu povedali, ja som veľakrát mal prihovoru generálovi Svobodovi a furt som to tak povedal úprimne. Bojoval v prvej svetovej vojne, bojoval v druhej svetovej vojne. Bojovať v dvoch svetových vojnách, to už niečo znamená. V druhej svetovej vojne mu zahynul syn. Keď sa vrátil, bol ministrom obrany, potom skoro skončil vo väzení, alebo možno tam trošku len také bolo. A potom v 68. roku bol prezident. Na jedného človeka veľmi veľa. A tak si myslím, že všade obstal s odsťou. Všade. No a tá najväčšia devíza, ktorú asi zanechal, to bola tá jeho slušnosť, čestnosť, tá dobrota. On stále sa, hovorím, Svidničanov a ľudí pod Duklou si získal svoju lásku. Nič nie. On prišiel tak, jak my tu, každému podal ruku, porozprával sa. A toto si naši ľudia veľmi, veľmi cenujú. Takže tá spomienka na generála Svobodu. No a čo ešte také veľmi zaujímavé, čo ja som zažil, a som si myslel, že nikdy nezažijem. My sme boli vo Svidníku vychovaní tak, že stále sme sa hrali na vojakov, no a nemali sme s kým bojovať, lebo všetci sme boli partizáni, len nikto nechcel byť Nemec. To nebolo s kým bojovať. A potom sme stále chodili k Lazvence, veď to je naše detstvo, to je, furt sa chodilo k pamätníku, či už jak pionieri, či jak s Dychovkou, potom jak funkcie. No furt, ja som sa toľko vencov, ale v dobrom živote nakladol na ten pamätník, že myslím si, že bude ťažko v dobrom obehnúť, ale furt sme tým dávali úctu. A jedného dňa prišiel jeden pán, keď som bol primátor, a mi hovorí: pán primátor, ja vás chcem poprosiť, aby sme išli položiť vence aj na nemecký cintorín. Ja hovorím, jak na nemecký cintorín? No, že tu bude slavnostné kladenie na Dukli a potom, aby bolo tiché kladenie na vojenskom cintoríne v Hunkovciach. Niečo neprestaviteľné, že mne keby takto povedal, že ja pôjdem na nemecký cintorín klásť vence, tam by som povedal, kde na nemecký, čo si vie. A jednoducho ten vývoj priniesol na to, že sme sa začali, že sme rozmýšľali. A potom sme prišli k tomu, že prečo nie. Že tá vojna bola i pre jednu stranu, i pre druhú. Potom prišli z nemeckého veľvyslanectva. A teraz už je taká tradícia, že každý rok sa kladie tiché kladenie. To nie je nejaké také slavnostné, ale tiché kladenie na nemecký cintorín položí sa nemeckým vojakom. No a toto vám chcem povedať, že nikdy som si nemyslel, že k takému príde a dneska už to tak vereme, že asi to tak má byť. No, že to je tiež taký vývoj. Ty všechny zabity taky nebyli jenom nacisti, že jo? Taky to byli lidi, kteří tam byli s jinýma názorama, se vším. Prostě oběť války, jako je to dneska Ruskou Ukrajina a podobný, že jo, to je to samý. No možná bych přemýšlel, kdyby někdo mě lákal na cintorín, že jo, který by byl věnovaný třeba, by byl pohřbený, sestárci tam nevím, jo, ale normálně Wehrmacht, to jako se mě zdálo Rusové u Stalingradu tam kladou věnce každý rok, už léta, nejenom to, na německý hroby. Jo, a přijdou, pokloní se a odejdou. A u nás udělali památník v 46. roce Američanům, na každý tam má každé jméno, u Chebu, u Jesenice. Byl tam celou dobu, 50 let a 60 let až teď já nevím, jestli tam teď je, ale po každý rok tam kladli věnce Američanům. Svaz protifašistických bojovníků, dokonce jednou Svoboda v 69. roce taky. Ale nikdy ho neschodili, nezbourali. No, tak jasně. Že to ty obyčejní vojáci za to asi tak nemohli. Ale no, že jo, válka. No, přesně. To já říkám, to je dneska Rusko-Ukrajina, to je to samé.
taky tam se vraždějí v podstatě dva příbuzný národy, jako my, kdybychom se začali prát se Slovákama. Úplně to samé. Lety jsem byl v Albánii a tam byl novinář, nebo to, nějaký fejetonista, ať se to ani rovou, co není mezi sebou, bude jich mít. No. A to hovoří za všechno. A dneska na internetu je článek, že v Litoměřicích zastupitelé odsouhlasili, že pomník Rudoarmějce je potřeba zrušit. Dneska to je na internetu. Litoměřice jsou Sudety, že jo? No, jako kdyby to mělo nějakou souvislost. Ve Lvově spousta sovětských dali s buldožérama, vyhrnujou hroby z druhé světové války. No, jsou tam tak Ukrajinci pochovaní, to jo, jako kdyby ze Sviníku přišli, zbouráme to všechno a vyházíme kosti pryč. To má úcta aspoň ty mrtvé. To je právě to, co nám chybí. Zdravý rozum a trochu úcty k těm, který tam ani ne svou vinou jsou. Tam, kde se bojovalo, tam si toho váží. Ano. A u nás, tady v Čechách, tady se nebojovalo, tady 4. května ještě makali brožiši, no, tak to můžou házet takhle nebo takhle, že jo. Se osvobodili sami. Jak to, tady 9 Rusů, nebo Rudé armády, tam by se neosvobodili, protože by Němci... No jistě. Tak jsme byli někde na Sibiři možná. Už bychom tady nebyli. To ne, to nevěřím tomu, že bychom to přežili. Zaplať vám, že přišli. Ano. Ja ešte k tej téme, ona je veľmi vážna, aby ste porozumeli možno môjmu tomu videniu, jak to vidím ja. Vo Svidníku najdlhšia ulica je ulica sovietských hrdinov. Nikto ju nezmenil a od 89. roku dnes už prešlo veľké množstvo rokov a tá ulica ešte dlho postane sovietských hrdinov. Ja vnímam, že tým vojakom Červenej armády a Sovietom a ďalším treba dať úctu, že položili životy a to je pre nás nedotknutelné, lebo nám prinesli slobodu. Ale že by sme sa rozumeli, ja neschvaľujem to, čo sa stalo na Ukrajine. Ale to už je úplne iná doba a niečo iné. Ja jednoznačne hovorím, že vojna nemala byť a že Rusko napadlo Ukrajinu, že je agresor. To je moje videnie sveta. A potom je druhá otázka, čo všetko tomu predchádzalo. Či tie kroky boli správne. Ale to už je na dlhšiu debatu, že či má ísť Ukrajina do NATO, čo ja si myslím, že nie, lebo musí byť nejaká tá bariéra, a že jednoducho aj to Rusko cítilo z môjho pohľadu určité ohrozenie, že už ak by to bolo NATO na ich hraniciach. Ale to neospravedlňuje, mali ešte predtým byť nejaké kroky urobené, aby tá vojna nebola. Takže hovorím, toto, čo sa dialo v druhej svetovej vojne, že nás oslobodili, to je nedotknutelné. Ale toto, čo sa dnes deje, ja to neschvaľujem, že by sme si porozumeli, že ja to vnímam tak. A furt si myslím, že každej vojne by mala predchádzať diskusia, debata, hľadanie možností, rokovanie všelijakých diplomátov, aby hľadali riešenie tak, aby k tej vojne. No, dá se říct, že vlastně NATO s Ruskem sousedí taky, že jo? To jsou ty pobaltské státy, Norsko. Ale vezměte si to Bosnu, 92. roce. Připravená dohoda, jak se to, v Lisabonu to podepisovali, měli podepsat, už to schválený, a Izbegovič druhý den nepodepíšu. Ano. To je prostě normálně, přesně tak to udělali, na to udělalo na Ukrajině. Prostě vyprovokovali k tomu, aby šel do toho, no, ty to mají. No, jenže zas to odnesli jenom ty obyčejní lidi. Obyčejní lidi. To je na tom to nejhorší. Mně nevadí, kdyby, tak ať se tamhle zavřou a klidně, ať se tam pomlátějí. Mně je to jedno, protože tyhle ty panáky, ty si vyrobíme každou chvilku jich 20 na prstě. Ale prostě ty obyčejní lidi na to doplácejí. A to mě osobně tohle na tom vadí nejvíc.
Jo, že pro zájmy nějakého tamhle, který hrabe prachy, tak tadyhle tisíce lidí jsou pryč. Jo, to prostě, a je to jedno z které strany, ať je to v té Jugoslávii bývalý, ať je to tadyhle, nebo prostě ne, já jsem, a běhá mě nás po zádech, přitom ani to člověk nemůže všechno říct. Len co omlouvám, to jsem trošku zhajil do současna. No, tak už jak mezi priateľmi. Tak, děkuji. Ještě máte někdo nějaký dotaz? Nebo... Roman ešte 4 mi hovoril, že... Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať. Pre mňa to bolo jedno nádherné, krásne ľudské stretnutie, také súzvučenie duši a srdc. Chcem vám poželať hlavne pevné zdravie, aby dlhé roky vám vydržalo, aby ste boli zdraví, šťastní, spokojní. Chrúdim, aby sa, tak jak sme hovorili, rozvíjali, aby bolo najlepšie miesto na život v Čechách, aby všetky dni vášho života boli sprevádzané takým krásnym ľudským šťastím a že keď sa zase niekde zídem, aby ste mi povedali, Honzo, toto aké krásne obdobie prežívame. A verte mi, nič nenahradí osobný kontakt. Je veľmi dôležitý a ja vám za to ďakujem, že ste prišli. Pre mňa to veľa znamená, je to pre mňa veľká česť, že som mohol prísť do Chrudín, že som sa mohol s vami porozprávať. Veľmi si vážim, ja už som toto hovoril, že sme sa stretli ľudia, ktorí sme niekedy pôsobili. Včera ma čakal Peter Žezniček, dneska som sa s pánom zastupcom Kolárom, s pánom primátorom stretol. No a sme tu raz, 2, 3, 4 emeritní zastupcovia primátora, lebo ja som bol zastupca primátora. Takže to je také krásne ľudské stretnutie pre mňa, len tie najkrajšie spomienky. S Františkom budem mať ešte veľa stretnutí, lebo málo o ňom viem. A dneska som sa dozvedel, že bol chartista, takže my budeme ešte možno 2-3 dní sa rozprávať na tú tému, lebo mne to blízke zaujíma. A obdivujem, že ste vytvorili také silné spoločenstvo ľudí naprieč rôznymi názormi. Hej? A toto je také obdivuhodné, že nie ste tu ľudia len s jedným myšlenkovým prúdom, ale že dokážete s rôznymi prúdmi debatovať na akúkoľvek tému a odchádzate aj dobrí priatelia. Toto ma bol veľký obdiv. Takže vám celého srdečne ďakujem. Dobre. A všetci ste pozvaní do Svedníka, budete naši vzácni hostia. Roman to už je taký veľmi slavný stav. Teď na guláš, ne? Jo.